Pridávam krátke video, návod na seashell techniku. Celková gramáž živice na tento vzor je 200 gramov. Prvá ide bledá transparentná Octopus Liquid Swimming Pool. Tu je gramáž 55 gramov. Ako vidíte, lejem to z boku formy, čiže nie zo stredu, ako sme zvyknutí pri iných vzoroch. Túto pri tejto technike ide práve o to, aby sme to liali z boku. Všetko vlastne vyškriabem, aby som neplitvala živicou a nalejem druhú farbu. Táto farba je rovnako Octopus Liquid, odtieň Night Blue v gramáži 30 gramov. Lejem ju rovnako pomaly z boku, tak, aby som to nepríliš rýchlo liala, aby sa mi naozaj vzor nepokazil. Takže pomalinky, zase snažím sa minúť všetku tú živicu, všetko to tam nalejem, vyškriabem a pomaly to vlastne lejem do tej formy. Celý tento vzor sa nesie v odtieni modrej a je veľmi dôležité, aby ste prvú farbu vždy dávali vlastne o odtieň bledšiu alebo o niekoľko odtieňov bledšiu a potom ide následne druhá tmavšia. Teraz pridám tretiu farbu, ktorá je mica powder, čiže už nie liquid, ale púdrová farba prášková, rovnako v odtiene modrej a gramáži 30. Zase to tam lejem pomaly, z boku a snažím sa minúť celú tú živicu, ktorú tam mám zarobenú, aby som zbytočne neplitvala. Takže zase to vyškriabem, nalejem a pomaly, naozaj pomaly, aby sa mi príliš rýchlo farby nerozprchli. Štvrtá, gramáži 30 gramov, je biela od Colorberry. Toto je vlastne pasta, kde som vlastne ju zarobila tak, aby už nebola priesvitná alebo transparentná ako zvyšné farby. A je veľmi dôležité, keď zarábate bielu, aby nebola príliš ťažká. Tam vlastne, ak by bola príliš ťažká, tak by vám padla na spodok a ak by bola naopak príliš slabá, tak by sa vlastne stratila v tom vzore a nebol by ten efekt taký, aký má byť. Takže zase lejem ju tam z boku, pomaly. A posledná, štvrtá, je číra živica, kde je gramáž 55. Do nej som pridala trocha modrých glitrov a prášok na špičke paličky od Colorberry. Je to vlastne taký rozjasňovač, alebo teda živica je po ňom viacej lesklá. Takže nalejem to tam pomaly, z boku, tak, aby sa mi vlastne celá forma vyplnila až po okraje a aby sa mi zároveň nepokazil vzor. Nakoniec tam potom pridám kamienky. Ja som zvolila také strieborno-šedé. Tiež ich tam potom budem dávať tak z okraja. Len ešte dolejem tú číru, lebo teda naozaj tak, aby bola až k okrajom tých foriem, teda tej formy. Táto forma je od Resign Courses, od Majky Ivčicovej a je to forma vlastne s kamennými okrajmi. Je veľmi vhodná na takéto vzory, aj rôzne iné, ktoré som už robila, takže mám s ňou veľmi dobré skúsenosti a naozaj ju odporúčam. Tu už vidíte, že dávam teda tie kamienky, tie crack od Colorberry. Nanesiem ich tam tiež k okraju a nakoniec ich tam pomaly opatrne, aby som si nepokazila vzor, zatlačím špachtličkou. A vlastne toto je celé, tento vzor už len nahrejem zapalovačom, aby som odstránila bublinky. Treba byť opatrný, aby ste si nepoškodili formu. Tu nás sa vlastne už len čaká zhruba 12 až 24 hodín v závislosti od živice na vytuhnutie. Celý tento vzor vlastne pointa je v tom, že bude presne z opačnej strany, preto som vlastne aj tie kamienky zatlačila na spodok tej formy, lebo po vytuhnutí sa vlastne táto počálka vyberie z formy a z druhej strany nám vlastne vznikne ten seashell efekt, ten vzor, ktorý sme vlastne chceli dosiahnuť. Takže zase nahrievam, dávam preč bublinky a teraz už len čakám v závislosti, ako som hovorila, od tej živice do vytuhnutia. Tu bola použitá teda celková gramáž 200, prvá farba Swimming Pool Octopus 55 gramov, druhá farba Night Blue Octopus 30 gramov, tretia farba Mica Powder modrá 30 gramov,
biela pasta od Colorberry 30 gramov a číra 55 gramov s flitrami. Celkovo teda 200 gramov, je to stredná hustota živice medium od Resign Pro Taliansko. Takže uvidíme, ako sa nám vzor podarí. Takže tu už ideme odformovať formu a vidíme krásny výsledok. Vzor seashell, teda morská mušla sa nám podaril nádherne. Je vidieť každý detail, dokonca aj tie glitre z tej čírej živice nám krásne zostali na povrchu. Takže máte možnosť vidieť, že teda naozaj stálo to za to a že forma je naozaj dobrá a vzor sa krásne vydaril.